Aj skôr vždy sa patrí pogratulovať víťaznému mužstvu. Gratulujem Nitre, Vladovi k víťazstvu. Fotbal sa bez pohybu a bez srdca nedá hrať. Žiaľ Bohu, dneska to bola naša realita. A mrzí ma, že sme tu prehrali, mrzí ma to. Každá prehra mrzí, o to viac mrzí prehra, ako sa, akým štýlom to bolo. Takže nemám čo dodať nášmu výkonu. Bolo to zlé, nebolo to dobré. Takže gratulujem domácim. My sme v podstate do toho zápasu išli s určitou pokorou. Ale na druhej strane, ja som na chlapcov už videl už po zápase na Slovane, že to mužstvo sa nejakým spôsobom prebudza, aj keď samozrejme ten výsledok 5-0 bol zlý a mohol byť aj horší, ale cítil som na nich už v autobuse, že s týmto stavom chcú niečo robiť a toto bola veľká výhoda už tej príprave a dá sa povedať na včerajšom predzápasovom tréningu, kde vidíte, že tí hráči si začínajú veriť a túžia. Ja som ich vyslovene žiadal, že možno to bude na úkor diváka, ale jednoducho musia urobiť všetko preto, aby sme sa konečne chytili možno nejakou dobrou prihrávkou, možno dobrým úsekom hry a úplne ideálne by to bolo gólom. A povedal som im, čo možno, že je smutné v našej lige, ale keď chcete byť úspešní u nás v lige, úplne stačí, keď budete behať, budete bojovať a bude tam srdiečko. A toto tí hráči mali prvých, dá sa povedať, 30-35 minút úplne fantastické. Samozrejme, že potom tam prišiel taký troška úsek hry, kde už tie sily trocha dochádzali a tam myslím bola tá jediná asi gólová šanca, ktorú mala Senica. A priznám sa, že bol som zvedavý, že ako budú tí hráči reagovať aj v druhom polčase, lebo predsa len som tu strašne krátko, neviem niektoré veci ešte svojím spôsobom úplne odhadnúť a diagnostikovať, ale klobúk dole je predtým, ako odohrali ten druhý polčas a škoda, že už tam nepadol gól, ktorý Kleber tam trafil tyč, a šťastie padol ten druhý a ja to strašne želám nitrianskému futbalu. Tieto tri body a veľmi si ich vážim a je to pre nás, by som povedal, veľmi dobrý impuls do ďalšej práce a do ďalšej cesty, ktorá je pred nami.